bratia, sestry, veľmi sa teším, že tu môžem byť medzi vami a moje srdce je naozaj naplnené radosťou. Na tú vašu tému som tak prijal od pána jedno slovo, ktoré by som veľmi rád prečítal a je napísané v liste Korinským, tam v 9. kapitole od 22. verša. A tam apoštol Pavol hovorí: slabým som bol slabý, aby som slabých získal, a všetkým som bol všetko, aby som aspoň niektorých priviedol ku spaseniu. A to všetko robte pre evanjelium, aby som bol jeho spoluúčastníkom. Je to veľmi silné slovo, ktoré veľmi prehovára do môjho vnútra. A keď sa tak rozpomeniem, že pred 8 rokmi by niekto mne povedal, že ja raz niekde budem stáť a budem hovoriť alebo čítať toto slovo, tak ho úplne vysmejem. Môj život bol vo svete, žil som svetský život. Všetky tie návnady tohto sveta, to bolo ako magnet pre moje srdce. Zamiloval som si rôzne veci, dal som sa na nesprávne chodničky, bol tam pervitín, marihuana, drogy a jednoducho tá moja osobná loď išla stále dole, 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 až prišiel ten jeden deň, kedy ma chytili policajti a všetko to vyšlo na svetlo. Všetko to vyšlo na svetlo, ocitol som sa v takej situácii, že som nevedel, čo ďalej a vtedy som klakol na kolena a ja, že Pane Bože, ak Ty naozaj existuješ, tak mi pomôž, lebo ja som tu skončil, toto je moje dno a ja kapitulujem. Jednoducho, už nie je žiadna šanca po tej ľudskej stránke. A tento príbeh začal naberať na obrátkach a ja som mal tú milosť, že Pán Ježiš sa mi dal poznať, tak ako je napísané, že ten to hľadá. A ja verím, že som vtedy v úprimnosti hľadal, aj keď som si možno toho až tak nebol vedomý, ale dostal som oveľa viac. Dostal som a našiel som tú milosť Pána Ježiša. Našiel som ten nový život v Kristovi a jednoducho už by som to nevymenil za nič. To, čo som mal, ten batoh tých hriechov a ten starý život, tak raz a navždy, to všetko sa potopilo a ja ďakujem Pánovi za to, že mi otvoril oči, uši, aby som mohol Jeho nasledovať, aby som mohol byť Jeho spoluúčastníkom na tej milosti a na tých cestách, po ktorých On vedie. Z tej kliatby, ktorej som bol, tak ten môj život sa začal dávať do poriadku a stále sa ešte dáva, ale už vnímam to požehnanie. Pán Ježiš požehnal mi manželkou, teda priviedla dve krásne detičky a ja, čo som sa vždy vysmieval, mal som také v tej minulosti také liberálne postoje, si viete, aké. A keď som ešte trénoval volejbal, tak volejbalisti mi hovorili: Pali, nikdy sa nežen, to sú hlúposti, vieš, čo to bude potom a potom. A teraz to vidím ale z tej druhej perspektívy. Jednoducho, je to veľké požehnanie. A ako ten môj život sa uberal, tak ocitol som sa už ako veriaci na takej životnej križovatke a tam som otvoril raz Božie slovo a čítam, že Duch Pánov ťa pomazal, aby si zvestoval evanjelium tým, ktorí sú chorí. Zavrel som Bibliu a ja som len plakal. Ja som plakal a ja, že, Pane, čo to je? Však dobre, to, že som mal firmu, mal som remeslo, v ktorom som vynikal, to sa potopilo, ale však to môžem obnoviť, môžem ísť znovu do toho a môžem to rozbehnúť. Ale toto slovo bolo silnejšie. Toto slovo bolo silnejšie a tak som sa modlil, ja, že Pane, kde ma chceš mať? No to nie som vnímal, že mám si dať žiadosť nejaké sociálne zariadenia. Kde sú nejakí ľudia? Práca s ľuďmi. To, čo mi bolo vždy vzdialené. A ja že, dobre, Pane, že ak takto, tak ja by som chcel niekomu aj pomôcť. Dostal som sa na chirurgické oddelenie. Prešiel ďalej, pár rokov prešlo. Posúvali sme sa ďalej aj s manželkou. A moje modlitby boli takého rázu, že drahý Pane, ja ťa prosím, aby si ma dal na také miesto, kde už ľudia budú jednou nohou v pekle namočení. Že aby som ich mohol keď tak odtiaľ vytiahnuť. Toto bola také moje horlivé modlitby. A to sa stalo, že ako sme sa tak s rodinou posunuli ďalej, tak Pán otvoril novú cestu a dostal som sa na oddelenie dlhodobo chorých tuto v Bratislave, v Podunajských Biskupiciach.
A jednoducho tam už ozaj doslova sú ľudia, ktorí sú na sklonku tohto života. A tak vám poviem len tak v skratke, čo sa stalo nedávno v jednej nočnej službe. Som tam ako ošetrovateľ, čiže večer, keď máme tú nočnú službu, robíme toaletu, kde treba tých ľudí upraviť, prebaliť, lebo je tam veľa ľudí imobilných a jednoducho toto je tá naša práca. Tak prišiel som do tej prvej izby a tam som urobil, čo trebalo. Ale všimol som si tam jednu novú pacientku v strede, to sú tri postele, a tak som jej dal napiť všetko, čo som spravil, čo trebalo, a potom jej hovorím ja, že drahá babička, že mohol by som sa za vás pomodliť. A ona na mňa také oči, a že a vy ste akej viery? Ja, že také isté ako vy. Vy ste evanjelik. Ja, že áno. A ona, že sláva Bohu, že vás Boh sem poslal. A viete čo, tak sa otvorilo to srdce, že jednoducho úplne zelená, už by som ho vnímal, že môžem, viedol som ju k Pánovi Ježišovi Kristovi veľmi jednoduchým spôsobom, ako sa dalo na tú situáciu, ako to skončilo, tak idem ďalej a zase som si všimol, že táto babička ma už neoslovuje mojim menom, ja som Palo, a ona, že Miško, Joško, kde si? A ja, že dobre, len som si to všimol. Idem už ďalej a tá pani, ktorá bola pri dverách, tak tá mi hovorí, že pán ošetrovateľ, že neviete, že farári, že či chodia sem? Ja, že áno, ja, že chodia, aj sestričky chodia ako mníšky, len akurát teraz je taká diera, lebo presunuli ho na iné miesto. A akurát teraz vypadol ten aktuálny, ešte nie je tu. A ona mi vraví, že viete čo, že či by mohla niečo povedať zo svojho života. A ja, že áno, ja, že kľudne. Tak sa mi zdôverila s niečím, s čím 30 rokov bojovala. A ja som jej na to povedal svoj názor, povedal som to, čo som vnímal za potrebné, a to bolo potrebné odpustiť. Bolo tam jedno veľké neodpustenie. A potom som ju viedol s tým, ja, že pozrite sa, pán, tam tak je napísané v Božom slove, ak úprimne z celého srdca veríme a vyznáme to Pánu Bohu, tak on je spravodlivý, on to odpustí. A ja môžem byť tým vašim svedkom, že ak to dáte do poriadku, tak aj pred Pánom to bude v poriadku. Pozerala, takže dobre. Tak som ju viedol v tej modlitbe, potom som sa aj za ňu pomodlil, odovzdali sme to celé do Božích rúk, aj celý jej život. Ako som tak išiel na ďalšiu izbu, tak tam boli takí traja páni a mali veľmi politické debaty, ako všetky hrable hrabú k sebe a tak ďalej a tak ďalej. A ja im hovorím, že viete čo, že teraz študujem viacej tých svetových náboženstiev a všimol som si, že jedno je učenie, kde hovorí o tom, že hrable hrabú od seba. Oni, že to je aké učenie, to je čo za, to je čo? A ja, že no, že to je to kresťanstvo, to je to, čo priniesol Pán Ježiš, že jednoducho modlite sa za druhých, milujte blížnych svojich a choďte proti sebe, choďte proti tomu svojmu ja a proti tomu, čo sa vám nechce, a jednoducho, keď vám niekto berie košelu, dajte mu aj oblek. Oni, že že tak to nás nenapadlo. A tak super, sme si dali takú debatu. Tam to skončilo, idem do ďalšej izby a tam bola taká tetuška, že jak ju bolí hlava, a ja, že tetuška, že tak môžem položiť ruky na vašu hlavu, môžem sa modliť, ona také oči na mňa, a že dobre. No a domodlil som sa, ona, a donesiete mi lieky? A ja, že... Tam som videl potom naozaj jednu starenku, ktorá už jednoducho ani rozprávať nevedela. Urobil som, čo trebalo, zložil som ruky a ja, že drahý nebeský Oče, odovzdávam ju do tvojich rúk. Nech sa stane tvoja milosť a tvoja vôľa v jej živote. Išiel som ďalej a tam hovorím jednej tetuške, že ja, že vidím, že vy ste taká bojovnička. A ona, že aká bojovnička? Ja, že prepáčte, že modlitevnička. A ona, že odkiaľ to viete? No a ja som si tam všimol ruženec, tam mal položený. A ja, že však tu vidím, že tu máte ruženec. A ona, že áno, že ona bojuje, ona sa modlí, a ja, že dobre, ja vás tom podporujem. A jednoducho dalo sa s ňou komunikovať. A takto, ja to už len skrátim, lebo bolo tam viacej tých izieb. A čo bolo zaujímavé, tak s tou pacientkou, ktorá sa chcela vyspovedať,
tak s ňou sme sa dohodli, že pozajtra, keď budem mať celodenku, ako keď budem v práci cez deň, takže ju pobalím, lebo mala ísť domov alebo na nejaké miesto ďalej od nás, kde už skončil ten jej pobyt. No a potom o tie dva dní, keď som prišiel ráno do práce, tak sa pýtam, že čo je nového, a tedy mi hovorí kolegyňa, že vieš, Pali, tá pani, ktorá v tej prvej izbe bola pri tých dverách, že tá nečakania odišla. A ja, že kam odišla, však dneska mala odísť. Že nie, že umrela. A ja, že to ako, však ona bola celkom v poriadku. No, že náhle dostala emboliu, čiže uvoľnila sa nejaká krvná zrazenina v jej tele. Lekári, že ju oživovali a jednoducho, že nepodarilo sa. A vtedy som si všimol, že ďakujem, že si dal tento čas tej osobe, ten čas tej milosti, kedy ešte jej mohlo byť zasiaté, kedy ešte mohli sme urobiť z tej našej ľudskej stránky to, čo sme mali. A jednoducho moja viera je to, že ona sa niekde zhora na nás pozerá a že je v tej sláve Pána Ježiša Krista. Lebo keď ona odovzdala to čo ju zaťažovalo, toto nezmierenie, tak jednoducho to je to, čo máme robiť. To je to, čo máme, takto máme privádzať k Pánovi Ježišovi Kristovi, tých ľudí. A poviem vám aj tú druhú stránku tohto celého, že veľakrát sa cítim a prosím Pána, aj ráno, keď umývam tých pacientov, ja, že Páne, tak málo lásky je vo mne. Ja, že tu sú hynúci ľudia a ja potrebujem mať to zlomené srdce. Viete, niekedy je oddelenie, že poviem to pekne, hnačkové, že každý druhý pacient nakladá do tých plienok a naozaj sa mi doskrát zdvíha ten žalúdok, ale stále vidím Pána Ježiša, ako aj on umýval učeníkom nohy. A jednoducho to je to, čo ma drží. Aj keď vidím, že ten môj biznis, ktorý som robil niekedy, teraz by som si ho mohol rozbehnúť tam, kde bývam. A fungovalo by to, prosperovalo by to, vedel by som úžasne zabezpečiť z každej strany moju rodinu, ale vnútorne to tak necítim. Neviem prečo, ale verím, že ak som na tej vinici Pána Ježiša Krista a budem hľadať Jeho a Jeho spravedlivosť, tak to všetko ostatné, o to sa On postará. A toto je svedectvo nie na moju, ale na Jeho slávu, lebo On je živý Boh, ktorý dáva ešte aj v tých posledných sekundách ten nový život chorým, lebo pre nich prišiel. Buďte požehnaní a som rád, že ste si to vypočuli.